Americký republikánsky kongresman Thomas Macy vyvolal vlnu kritiky príspevkom na internete, kde zverejnil fotografiu svojej rodiny, pózujúcej pri vianočnom stromčeku so zbraňami. Fotografiu šiestich vysmiatých členov kongresmanovej rodiny so strelnými zbraňami v rukách doplňalo želanie, aby na Vianoce dostali náboje. Medzi zbraňami, ktoré sa objavili na fotografii kongresmana, sú ľahký guľomet, poloautomatická puška či samopal Thompson. Šťastné a veselé. To šťastné. Nebudete veriť, ale... Je to tak. Nerozumiem. Čo toto má, chápeš? Že, o čo tomuto chlapíkovi ide? To ja fakt nerozumiem. No Vianoce. No. Ale chápeš? Dobre, Američania, vieme o tom, že vo vyšších kruchoch lobujú za to, aby ten zbrojársky priemysel, aby si tí ľudia mohli kupovať tie zbrane. Ja to chápem. Ale zaťahovať do toho svoju rodinu, to je také niečo strašné. Jemu sa pokojne môže stať, že každý rok na tej fotografii bude o jedného menej. Chápeš? A dole bude len také PS a tam bude napísané tá vianočná fotka s textom. Malý Tomi si zabudol zaistiť pištoľ. O rok bude. Manželka si pomýlila nášlapnú mínu s robotickým vysavačom. O rok bude. Cerke sa granát vyšmykol z rúk. A tak postupne až do konca tam bude stáť len sám. A už potom môže byť omotaný granátmi celý. Nie, však to je čistý blázon toto, nie? Ak hrajú u náboje, dúfam, že slepé. A teraz no, tak rozmýšľam, my dávame gule na stromček, áno, a oni do zbrane. To je ďalšia vec. A okrem toho vyzerajú dobre na tej fotke, ale lepšie by vyzerali, keby si k tej celej výbave kúpili aj plynové masky. Strašné. Na Slovensku pri domovej prehliadke našli fotografiu otca rodiny, ktorý pod stromčekom vyfotený s granátom v ruke. A keď ho potom vyšetrovali policajti, tak on hovoril, ale to nie je granát, to je oštiepok a okrem toho nebol ani odistený. Ale ešte keď si hovorila, že vianočná spomienka, tak ja si pamätám, ako dieťa na nie vianočnú, ale mikulášskú spomienku, čo je tiež ešte stále aktuálne. Moja mama z lásky ku mne objednala vždy, každý rok Mikuláša, čerta a aniela, aby k nám prišli, zaplatila im, kúpila sladkosti a oni prišli. My to odovzdali, mama im ponúkla hriatvo. No a ako to, sa to tam mlelo, zrazu sa otvorili dvere a prišiel ďalší Mikuláš, ďalší čert a ďalší aniel, nepozvaný. No a ten pôvodný Mikuláš sa nahneval a biskupskou palicou začal byť toho druhého Mikuláša. Strašná mela, ja si to vidím pred očami ako dieťa, aká som bola vydesená, lebo sa tam začali strašne byť. Čerti trhali anielom z krídel, perie tam lietalo, krik tam bol strašný. No moja mama sa nakoniec nahnevala a vypoklonkovala ich, povedala, aby zmizli, obidve partie vyhnala. A vtedy môj ujo, ktorý bol pri všetkom, tak hlavou toto a povedal, že no, keby sa v nebi menej pilo, nemuselo sa to stať. Ja by som v Amerike nechcel byť vrabec. Lebo si predstav, u nás, vieš, že tak niekde sadneš, zaspievaš, proti tej vzduchovke furt je šanca jedna k jednej, že... Ale si predstav, že u tohto na dvore nejaký vrabe zaspieva, tak toho zbierajú do troch kráľov normálne, pierko po pierku.